Ahoj, to som ja. No vieš čo, pozerala som ten realitný raj, ale ja stále tomu nerozumiem. Ale neviem, no tak nemôžeš mi to vysvetliť? Dobre, čakám ťa v tej našej kaviarni. OK, pá. No vieš čo, ja som to teda pozerala, ale stále mi to príde nejaké divné. Čo stále stresuješ? Však sama dobre vieš, že v jednoduchosti je krása. No veď hej, takže ak tomu správne rozumiem, tak nemusím nič kupovať, nič predávať, nič investovať, stačí mať otvorené oči a nastražené uši, áno? A preto zarobíš. Aha. A keď budem vedieť o niekom, kto chce nehnuteľnosť predať alebo kúpiť, tak to iba dám na web a len tak zarobím 100 €. No vidíš, aké to je jednoduché. A tvoj Boris už predal ten jednu izbáku babke? Ešte nepredal. Tak a na čo tu prosím ťa sedíš? Choď domov, zaves to na ich web a keď sa ten byt predá, máš stovkovačku, minimálne 100. Vieš čo, ale je to také zložité. Čo je na tom zložité? Ja som sa ešte stále nezaregistrovala, stále to neviem. A čo si nepovedala? Zajtra sa u teba zastavím a všetko vybavíme. Len sa modli, aby sa ten byt nepredal, pretože mať stovkovačku a nemať je trochu rozdiel. Počkaj, ty vravíš, že aj zakupujúceho môže mať kilo navyše? Ak poznáš nejakého kupujúceho, čo by ten byt chcel a odporúčiš ho, môžeš mať ďalšiu minimálne 100 navyše. To je perfektné. To je, len sa choď prosím ťa najskôr zaregistrovať, kým niekomu niečo navrhneš.